Čaute, ja vás tu vítam u môjho prvého let's playa z hry Minecraft. Prvé video, čo som robil, sa mi zle uložilo, takže neviem, čo s ním je. A musel som vymeniť mikrofón a spravil som si off screene takýto domček. V bedni nemám nič, iba pár základných vecí. A chcel som teraz ísť si naťažbiť nejaké drevo, pretože nemám na torčky. A chcel by som si ho vypaliť v peci a spraviť si vlastne uhlie z dreva. Sa dá, volá sa to, že charcoal, neviem, či tu dobre čítam, charcoal sa to píše. A nejak tak. Takže už mám trošku dreva. Teraz treba ísť, myslím, že do pece. Otvoriť pec. Ešte sklo. Spracované hore, nespracované dole a vlastne sa nám teraz stvorí tento uhlie z dreva na torčky. Zatiaľ si ukraftím drevo na styky. Toto si hodím do chestu. Toto si dám upiecť. To už aj iron, čo som našiel tu hneď pri jaskyni. Si zatiaľ nechám. A keď už mám 3 uhlie, tak dám si ho vypáliť. Zatiaľ idem si naťažiť. Mám 12 torčov, to by mohlo zatiaľ stačiť. Do tejto jamy som sa vybral, aj keď sa mi zdá, že je kratšia. Tak vlastne aj som sa tu nedostal, to bol večer. A som mal zle nastavený Minecraft, tak to aj vyzerá. A tu je ďalšia diera, takže tu sa môžeme vybrať. Položím si torč. Iron. Ako z začiatku to nie je zlé. Takto, ešte si trošku naťažím. Ďalší ironík. Aha, našiel som jamu. Trošku si vykopem. Ešte trošku. Tak, tu želiero. Aha, jaká diera. To bude láva určite. Jak tu. Ďalší iron. Tak, koniec partu číslo 1.